Čaute ľudia, vítajte v môjom ďalšieho videa a dneska to bude video poviem vám takto. Jeden youtuber chcel vidieť, že ako vyzerá moja izba, pretože teraz už je úplne zmenená a ak ju chcete vidieť, tak sa pozrite, pretože ja som hovoril, že sa zmenila, ale zmenila sa už dosť. Tak sa pozrite, ako sa zmenila. Takže tuto mám jeden notebook, obrazovky a toto. Toto je hlavná obrazovka, toto sú ďalšie dve a toto sú repráky. To je moja posteľ, je škaredá, pretože musí byť plachta, lebo je tam môj pes. Však. A Stinko. Ahoj. No ahoj. No, sajeme na ňo. Takže tak toto vyzerá. Samé Windows 10 už ešte sa odo mňa. Ale neveríte, tak tu je taká Windows 10. Tuto hore vidíte nahrávanie, ako to nahrávam. No. Takže toto bola len ukážka. Ak sa ti videjko páčilo, určite nezabudnite dať like, koment, môžete dať aj odber a vedľa odberu zvonček. A ľúčim sa s vami. Vaša.